Čaute, tu je Elroky, zdravím všetkých swagerov a swagerky. Dneska si dáme let's play na Slenderman. No to je skôr taký info let's play. Chcel by som sa vám ospravedlniť, že som približne 2 týždne nepridával žiadne videá. To bolo kvôli tomu, že sme odešli na dovolenku a tam som si nemohol brať telefón, lebo sa mi pokazil, ten je v oprave. Zajtra alebo pozajtra idem preň ho. A počítač som si tam nemohol zobrať, lebo to mi zase nedovolili rodičia, takže som nemal ako nahrávať. A nie tak tam nebol prístup na internet, takže by som to nevedel ani uploadnúť na YouTube. No, tak to boli tie informácie, teraz je ten let's play. Dúfam, že ste to pochopili. Že nás nechytí Slender hneď na začiatku. Lebo ma potom šlak trafí. Chcem mať aspoň 4 papiere. Už potom ma môže začať chytať. Mohol by si nás nechať ale pozbierať aspoň tých 8, keď už alebo 7. To je jedno, nechcem byť blízko kosmičke. Bože, kde sú papiere, hej. Za chvíľu je tu škola. Ubehli nám prázdniny jak nič. Dúfam, že ste si ich užili. Ja som si ich ako tak užil. Bola aj sranda, aj nuda. Niekedy, ako kedy. Ale dúfam, že ste sa bavili celé prázdniny. Aj bože, tieto mikrolagy tak neznášam. Musím si vypnúť program, čo mám zapnutý jeden. To kvôli tomu asi robí. Neviem. Že keď budem zás natáčať, tak ho vypnem. Podľa toho uvidím, že... Či kvôli tomu to sekalo. Dek. Tam som sa chcel ísť pozrieť na papiere, hej. To mi nemôžeš teraz urobiť. Dobre, radšej idem, lebo tak vidím, tak už bzučíš. Som zmizol odtiaľ. A ty mi pomôž hľadať papiere, nenaháňaj ma. Vážne ospravedlňujem sa za tie mikrolagy. Nevzdychaj. Nemáš povolené. No. Tu zás nebude nič. Mám iba jeden papierik, to je málo. Chcem ešte. Som si myslel na tú dieru, že to je Slender, hej. Som sa aj nezlakol. No nie, že tá diera je Slender, ale že tam stojí Slender, tak. Bože! V tejto hre ide o to, že sa nemáte otáčať, lebo vás potom chytí Slender, no prekvapí. Ale preto porušujem každú milisekundu, lebo tak to potom nie je zaujímavé, keď tipo beháte a hľadáte. Treba sa trošku aj báť. Tak je to viac zaujímavé. Zas tu nič nebude ani v jednej cele. Podľa mňa. Max, čo tu bude, bude Slender. A toho zase nezbieram. To bola aká pecka, že nie papieriky by ste museli zbierať, ale Slenderov malých. Až naháňali by vás papiere. Kebyže vás chytia, tak si vás zrolujú do jointa. Potom niekde večer vás stiahajú dole. Ešte vymyslíme počas natáčania novú hru. Ale nie, sústredíme sa na hru. Ty nevzdychaj. Hovorím, že to je máš povolené. Radšej mi povedz, kde sú papiere, ak vieš. Slender tam teraz není.
Takže to môžeme prehľadať. Dva papieriky. Mohli by tu byť ešte aspoň dva. To som povedal, podľa mňa veľa to tu nebude. Tak jeden by tu ešte mohol byť. Takže ja ho tu nevidím. Vadí, ideme, tak je to. Taký pocit. Jo. Taký pocit mám, že sa zlaknem. Toto je slepá ulička. Bojím sa otočiť. Fú. Šťastie. Nie, nie, prosím, nie, nechaj ma, nie, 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 nie. Iba takto prebehnem vedľa teba, dobre, nechaj ma, prosím ťa, nie, nechaj. Nie. Dobre, nechytíš ma, fú. Dúfam, že ma nechytíš. Tak, prebehli sme vedľa Slendera, ako vidíme, sme rýchlejší šprinteri než on. On nevie šprintovať. To je na ňom dobré. No, a teraz zrazu všade sú papieriky, keď ja sa oné čukám od Slendera, keď už utekám. Teraz... Počujete ten zvuk? Teraz nás chvál, všade budú papiere. A to je iba dobré, budem mať viac papierikov. Nie, hej, kde je? Niekde za mnou, že? Ty pičizák! Aký si bielý. No dobre, tak ďakujem, že ste si pozreli tento let's play, info let's play presnejšie. Ak sa vám páčilo video, zanechajte like, ak nie dislike, komentár nejaký. A tí, ktorí sú tu noví, tak odber. Čaute swaggery. Swaggy!